sekúnd do prvej rundy MX 85 kubíkov a MX Lady. Vypečkovávajú, že? 15 sekúnd a je odštartované. Daj rýchlostno. Odštartované. Tak to bude zaujímavý súboj. Zatiaľ prehode. Akurát jeden jazdec zostal za sekundu na rampe, ale už je v preteku. Tak predstavujeme si najprv dievčatá. S 18 Simona Škunterdiová, zo 115 Valeria Škunterdiová, 110 Monika Engeliová, 77 Timea Pavlovičová, 87 Klaudia Imrichová, 107 Adriana Agermajerová, 114 Nina Klimčíková a s 112 Anna Klimčíková, 29 Romana Šrábková, 3. Nina Bulová, trojkou 95 Diana Lalíková. No a 85 572 Lukáš Jurkovič, 297 Šimon Leffler, je s ňou Denis Tekel, 25 Maximilian Kardoš, 19 Oliver Gajdoš, 83 Nikola Zurianko, 27 Maxim Kellner, 38 Ondrej Zaďko, 11 Pavel Kulica, 88 Michal Migas, 199 Jakub Kubinec, 24 Juraj Mazur, 91 Hugo Beleský, 275 Daniel Krištofčák, to je brat. Jazda, ktorý šol 65-ky. 108 Šimon Ochotnícky, 2 Zdeněk Stušník a 602 Tomáš Mirhala. 17 Jaso 85. Máme Lukáš Jurkovič na prvom mieste, druhé miesto Zdeněk Bušník, tretie Denis Tekel z Oravského Bieleho Potoka, štvrté 612 Tomáš Mirhala, 5. 108 Šimon Ochotnícky, 26 Maximilian Kardoš a Nina Bulová už na vedúcej pozícii medzi dievčatami s trojkou. Skončili Nadia Poviestil účetol s Nikolou Uliankou, 10. 290 Šimon Leffler, 11. 60 Jakub Kubinec, 12. 25 Maxim Kellner, 13. 80 Michal Migas, 14. Hugo Belecký, 904 Ondrej Zaďko, 15. 16. Oliver Gajdoš a 17. 24 Juraj Mazur. Medzi devčatami na druhom mieste prvé miesto Nina Bulová, druhé miesto 112 Anna Klimčíková, tretie 115 Valeria Škunterdiová, štvrté zo 7 Adriana Angelmajerová, 5. 70 Timea Pavlovičová, 6. 114 Nina Klimčíková, 7. 90 Diana Lalíková, 8.